No konečne. Stroj, ktorý splní aj vaše najzávratnejšie predstavy o rýchlosti. Bernina 830 ponúka vyššiu rýchlosť ako ktorýkoľvek iný domáci šiaci či vyšívací systém. 1100 stehov za minútu pre šitie a 1000 stehov za minútu pre vyšívanie. A treba spomenúť, že aj pri takýchto vysokých rýchlostiach Bernina 830 nevibruje a nepodskakuje. Proste tá najvyššia kvalita. Aj pri vysokých rýchlostiach je výšivka úžasná a vaše stehy zostávajú dokonalé. Môžete šiť až do šírky 9 mm bez toho, aby ste museli spomalovať. Spojenie tých najvyšších rýchlostí s legendárnou švajčiarskou precíznosťou. Bernina 830, to je proste rozdiel.